Viete, kto sú rangery? Ak ste si v tejto chvíli predstavili ochrancov zákona a poriadku v štáte Texas, nie ste až tak ďaleko od pravdy, ale čo rangery na Slovensku? Fikcia? Vôbec nie. Poďte s nami na malý výlet do parížských močiarov a rangerov tam zaručene nájdeme. Parížske močiare sú unikátnym chráneným územím na juhu Slovenska pri obci Gbelce. Nie len, že sú národnou prírodnou rezerváciou, sú zaradené do medzinárodného ramsarského zoznamu mokradí a sú aj súčasťou siete Natura 2000 ako európsky významné vtáčie územie. Toto miesto sa stalo srdcovou záležitosťou pána Jozefa Medveďa už pred 30 rokmi. Práve tam siahajú začiatky jeho dobrovoľnej ochranárskej činnosti, ku ktorej časom pritiahol ďalších dobrovoľníkov. Okrem toho, že založil občianske združenie, ktoré pomenoval podľa výskytu vzácneho druhu osičky Gbelcia crasiceps, založil aj súkromnú rangerskú stanicu. Vďaka jeho príkladu má skupina gbelských rangerov o ochrane prírody jasnú predstavu. Upozorňujem, že nechceme byť takí ochranári ako tí mesky alebo tí, čo sa privezujú k ústromom. Naopak, my chceme tú symbiózu človeka s tou prírodou sklbiť a vlastne vychádzame v ústrety širokej verejnosti, hlavne prednáškami na školách, s prievodcovskou činnosťou a zároveň aj vedecká činnosť. Táto lokalita je predovšetkým rajom ornitológov, ktorí sem pravidelne prichádzajú a študujú tento bohatý svet vtáctva. Vyskytuje sa tu vyše 190 druhov vtákov, z čoho 30 až 40 druhov tu aj pravidelne hniezdi. Je vidieť, že je to pomerne veľká plocha, asi 180 hektárov trstiovo-ostricových porastov, čo predstavuje, tak povedané, najväčšie trstenisko na Slovensku. A z toho teda aj vyplýva, že je tu asi aj najväčšia koncentrácia vtákov na Slovensku. My v hniezdnom období môžeme predpokladať vyše 1000 až 1500 hniezdiacich párov takýchto trstiových druhov vtákov. Čiže toto je asi tým najväčším lákadlom nielen krúžkovateľov, ktorí chcú krúžkovať amatérsky, ale aj vedcov, ktorí tu potom môžu študovať biológiu a ekológiu týchto vtákov. Práve tento druh patrí k tým pomerne vzácnym, pretože parížske močiare sú zatiaľ jedinou lokalitou, kde tento druh trsteniarik tamariškový hniezdi. I keď sú záznamy aj z iných lokalít, hniezdenie sa ešte priamo nepotvrdilo. Tento druh napríklad zimuje okolo Stredozemného mora alebo Severnej Afrike. Je krúžkovaný, čo nielen znamená, že je tu pomerne vysoká aktivita výskumov a krúžkovateľských aktivít, ale aj to, že tiež takisto aj tento trsteniarik tamariškový je pomerne verný svojej lokalite a rok čo rok sa vracia na lokalitu. Takisto sme tu zaznamenali jedincov po 6 až 8 rokoch. Okrem vtákov sú gbelské močiare aj domovom ďalších desiatok živočíchov, z ktorých viaceré druhy sú chránené. Všetky bez rozdielu potrebujú pre svoju ďalšiu existenciu zachovať pôvodný stav močiarov. Práve to je dosť zložité. Voda v močiari totiž postupne klesá a mokrať sa mení na lužný les. Chceme sa dostať do pôvodného stavu aspoň z tých 50. rokov, že by tento lužný les jednoducho prestal rásť a rozvíjať sa tu, rozširovať. Tak sme dali niekoľko návrhov, čo sa týka obnovy lagún a darí sa nám, lebo štátna ochrana prírody v Banskej Bystrici vypracovala obrovský projekt na záchranu tohto biotopu. Činnosť dobrovoľných ochrancov prírody má rôzne podoby. Okrem vedeckého a ochranárskeho zamerania má aj ten rangerský rozmer. Tak ako rangeri na divokom západe, aj gbelskí rangeri strážia zákon a poriadok na zverenom území. Náplňou ich každodennej činnosti je aj riešenie pytliactva, pašeráctva, krádeží či rôznych poriadkových priestupkov. Spolupracujeme s slovenskou políciou, policajným zborom, s colnou správou, ale aj s maďarskými kolegami. V podstate máme 18 km na štátnu hranicu, takže čo sa týka dohliadania takýchto záležitostí, ako je pašovanie chránených druhov, zvierat, živočíchov, teda vo všeobecnosti, skamenelín, fosílií, dreva a tak ďalej. Mali sme a mávame bohužiaľ naďalej taký nový trend v rámci zrušenia hraničných kontrol. Nám sem prechádzajú už externisti z Maďarskej republiky, ktorí nám tu proste vystrieľajú nejaké zvieratka. Ďalším problémom gbelských močiarov sú čierne skládky.
Aj napriek tomu, že ide o chránenú oblasť Národnej prírodnej rezervácie so 4. stupňom ochrany, ľudia to nerešpektujú a domáci odpad sem pravidelne vyvážajú. Aj tento raz mali miestni rangeri na programe čistenie miesta, kde sa už o pár týždňov stretnú ornitológovia z celej Európy. Snažíme sa túto lokalitu vyčistiť, dať ju do nejakého takého stavu, lebo hodne nás zaťažuje domáci odpad, ktorý nám nezodpovední občania sem vyvážajú. Čierne skladky, ilegálny výrub, pasce na zvieratá, proste všetky tieto negatívne vplyvy, lebo stojí to peniaze a radšej to nikto nechce vidieť. Je strašne veľa vecí, ktoré treba zmeniť, ale nie len slovami, ale skutkami. Táto veta, nie slova, ale skutky, asi najlepšie vystihuje prácu kbelských rangerov. Pokračujú v šľapajách muža, ktorý ochrane tohto územia zasvetil polovicu svojho života. Za jeho službu prírode mu minulý rok udelili cenu ministra životného prostredia. Viac ako akékoľvek ocenenia však pána Medveďa teší to, že má nasledovateľov a že chránené prírodné lokality majú aj vďaka tomu šancu prežiť.